Evanjelium z dnešnej liturgie ukazuje nám, ako v praxi prejavuje sa láska k blížnemu. Ukazuje nám ona 4 ľudí, ktorí prinášajú ohrnutého človeka k Ježišovi. Oni chcú i sú presvedčení, že Ježiš Kristus ho uzdraví. I keď Ježiš vidí ich vieru, tak ho uzdravuje. Evanjelium povzbudzuje nás, aby sme si aj my všímali potreby iných ľudí. Aby sme aj my snažili sa pomáhať iným ľuďom, čo len najmenším skutkom, alebo aj modlitbou. A preto, Pani Ježišu, prosíme ťa, otvor naše srdce, aby sme boli citliví na potreby iných ľudí. Daruj nám potrebné milosti, aby sme s láskou pomáhali iným. Aby sme si všímali potreby iných. A tak, aby sme im prinášali úľavu, ale predovšetkým, aby sme ich prinášali k Tebe. Pani Ježišu, buď našou spásou. Nech vás žehná všemovúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Pochválený buď Ježiš Kristus.